Dnes sme sa tu stretli a rozprávali sme sa o tom, čo by si chcela zmeniť napríklad aj ty na Ružinove. Tak mi povedz prosím ťa jednu vetu, čo sa ti páči a naopak, čo by si zmenila. Mne sa páči, že v Ružinove mám veľa možností športovať a všeobecne tu veľmi veľa zelenie oproti iným mestám. Na Ružinove sa mi teda páči, že tu je podľa mňa dosť športových miest, aj keď ostatní hovoria, že nie. Podľa mňa je veľa ihrisiek, aj teraz renovovali. No celkovo, aký je pekný zelený a že sa vlastne Ružinov stará o celkovo zeleň a životné prostredie. No, mne sa páči všetko, takže ja by som nič nevytkol Ružinovu. Zmenila by som možno cesty, lebo mám pocit, že tu je niekedy fakt sama jama, ale inak je to naozaj veľmi super. Pán starost, tak chcem sa ťa opýtať. Čo ti priniesol projekt Ružinov pre mladých? Je to super. Máme veľmi aktívne decka v Ružinove, teda žiakov základných škôl. Strašne dôležitý feedback, že čo vlastne chcú, čo by potrebovali, čo je dôležité z hľadiska bezpečnosti, aby mohli športovať, aby sa tu cítili fajn. Veľa dobrých nápadov, niektoré ideme realizovať. Myslíš si, že budeš podporovať Ružinov pre mladých ako Ružinovský parlament, keby vznikol? Určite, však ja ako starosta, ja mám Ružinov na starosti, ale mám ho len prepožičaný na starosti, aby som sa o ne staral a práve pre nich, pre tú budúcu generáciu, ktorá tu bude žiť a pre ktorých tiež Ružinov bude ich domovom. Takže my ich musíme počúvať, musíme im vychádzať v ústrety a musíme vedieť, čo ich baví, zaujíma, čo chcú, pretože to vlastne robíme všetko pre nich. Pozdrav našich mladých a povedz im jednu vetu, čo by si im chcel odkázať. Čaute a zaujímajte sa o veci okolo seba. To je asi najviac, čo môžete urobiť, aby sa tu potom žilo lepšie.